Je 4. január 2024, vraj najkrajší deň týždňa toho novoročného, takže Dolnoždanská skala, čiže pri Dolnej Ždani, Hornej Ždani, dá sa ísť z obidvoch miest. Sú tu skalky, sú tu dva výhľady, uvidíme čo uvidíme. Ždania som sa dozvedel, že je to klamlivá predstava, to som hľadal v slovníku špeciálne, alebo minimálne znalosti, čiže takýto priestor, tu je skalky, aj sa šmýkajú, ľudia sa šmýkajú, aj manželka reklamuje šmýkanie sa, takže skalky, uvidíme aký bude výhľad. Aha, treba sa dívať aj pod nohy, je tu aj kríž vraj svieti, keďže v noci nerád jazdím, tak ako nikdy som nevidel svietiť. Takže Dolná Ždana, Horná Ždana, potok sa tu volá Prochodský a ten je pod nami ďaleko, zase potenciálny sútok by mohol byť. Prochodský potok. Tak skala. Ideme aj hore, skúsim. Ja už mám. Hlavne na elektrárenskú sústavu. Takže to bude záznam číslo 1. Áno. Bomba, celá je bomba. Skúsim zväčšiť. Troška sa musím zorientovať, takže Šťavnické vrchy oproti určite. Skalky vidíme takto tu. Dá sa aj ďalej, ale šmýka sa. V blízkosti R1. Tak ešte na Šťavnické vrchy slnečko svieti. Bomba. No a čo vidíme? Dolná Ždania pod nami. Žiar pred nami, Kremnické vrchy pred nami, to Horná Ždania, ale skôr vidíme transformačnú stanicu, transformátory. No a nádhera. Nevidíme veľkú diaľku, ale tie najbližšie body áno. A tamto je aj skala vo väčšej diaľke, pozrieme sa na to ešte hore. Takže ten kríž aj svieti, takže to je výhľad číslo 1. Ešte raz, lebo dá sa pozerať naozaj široko ďaleko. No, na Kríkova nevidíme ani na Kráľovú holu, ale Žiar a Dolinu Hrona áno. Šťavnické vrchy, tamto Končiar. Hliník, tak aj Hliníku sme boli, ale Hliník je takto tu. No, skalky sú konkrétne, čiže dá sa ísť ďalej, ale keď točím, asi by som to neskúšal. Čiže volá sa to, že Nízky vtáčnik, také pomenovanie tejto časti. Tak slniečko svieti a výhľad číslo 1 je tu, ako vidíte, a pozrieme sa ešte aj na ten kríž, ktorý je hore. A to bude zatiaľ z tohto miesta všetko.